Otázky a odpovede k obťarovej ganáži, ktoré vás ako cukrárku budú zaujímať. Je ganáž stabilná? Áno, je rovnako stabilná ako Swiss krém alebo iné maslové alternatívy. Je termostabilná, teda odolná voči teplu? Áno, a dokonca najviac zo všetkých spomínaných krémov. Dokážem si ganáž vybieliť? Aktuálne už nie, keďže v Európskej únii sú zakázané bielidlá, ktoré kedysi dokázali takéto tukové hmoty vybieliť. Najlepšou možnosťou je siahnuť po kvapke fialového farbiva a vymixovať hmotu tyčovým mixerom v niekoľkých etapách, vďaka čomu sa nám žltý odtień dokáže veľmi pekne stiahnuť. Čím ganáž zafarbí? Tukovými farbivami, keďže dokážu priniesť intenzívnejší odtieň, ale vzhľadom na to, že obsahuje aj smotanu, dokážeme ganáž zafarbiť aj gelovkami. Viem ganáž použiť na lambet alebo vintage vzor na tortách? Áno, samozrejme, ale ganáž treba nechať zatuhnúť do nestekavého, o niečo pevnejšieho stavu. V čom je ganáž taká úžasná? V tom, aká je verzatilná. To znamená, dokážem s ňou pracovať na škále teplôt. Keď je chladnejšia, keď je teplejšia, keď viac tečie, keď menej tečie. A to bez zmeny kvality. Aj ty miluješ ganáž?